Dňa 29. januára 2024 sa uskutoční rokovanie Mestského zastupiteľstva, kde poslanci Mestského zastupiteľstva budú schvaľovať všeobecné záväzné nariadenie číslo 6 z roku 2020 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Nováky. Toto všeobecné záväzné nariadenie sa týka vývozov komunálneho odpadu. Poslanci na rokovaní 6.11.2023 schválili zvýšenie poplatku za komunálny odpad na jednu osobu. Občania doteraz platili v roku 2022, v roku 2023 platili 22 eur za jednu osobu a jeden rok. No a poslanci dňa 6.11. schválili navýšenie cirka o 80% tohto poplatku, konkrétne na sumu 39 eur. Čiže každý člen domácnosti bude platiť od tohto roku, to je už schválené, je to nemenné a je to platné celý rok, 39 eur na jednu osobu. Doteraz od roku 1990 až do roku 2023, čiže celých 33 rokov, sa komunálny odpad v Novákoch vyvážal jedenkrát za týždeň. To znamená 52 krát v roku. Súčasní poslanci na návrh primátora mesta Branislava Danca zvýšili tento poplatok na 39 eur a teraz poslanci na rokovaní idú znížiť týmto všeobecným záväzným nariadením počet vývozov komunálneho odpadu. Čiže miesto 52 vývozov bude polovica, 26. A tuto poviem veľmi expresívne, tu končí logika. Čiže občanom zvýšili poplatok z 22 eur na 39 eur a počet vývozov odpadu znižujú na polovicu. Miesto 52 bude 26 vývozov. Čiže je to nehorázne, je to neuveriteľné a toto všetko majú poslanci schváliť. Čiže ja ich chcem vyzvať, aby toto všeobecné záväzné nariadenie neschválili, aby to ešte prehodnotili, lebo ten návrh je taký, že pre držiteľov odpadu, rodinné domy, vytipované bytové domy, sa zníži vývoz odpadu na jedenkrát za 2 týždne. To znamená, tak ako som už uviedol, z 52 vývozov na 26. A na toto doplatia všetci občania nášho mesta. Čiže oveľa viac zaplatia a oveľa menej dostanú službu, že odpad sa bude takto vyvážať.